požehnané víťazstvo. Zastavili sme sa v našom milovanom kraji Liptovskom, aby sme si prezreli, ako moji sluhovia spravujú a ako sa tu vodí mojim potaným. Obdiakni pred kráľovským synom a sľubuješ, že budeš chrániť prírodu. Pripravené rôzne súťaže, aktivity, nech sa páči, detský guláš, polovnícke padáče. Každé dieťa si môže ísť načapovať kofolu, respektíve načapuje mu kofolu tam, ktorý je za tým pultom, od minulosti až po súčasnosť. Nech sa páči, užite si dnešný deň, verím, že sa vám bude páčiť. A ešte som zabudla na jednu veľmi peknú vec. Jo? To je ako prenosný posed? To je jak VIPčko. Fotostan. Bude takýto prejedné. No dobre, poďme sa. Chceš? To musíš na tvůj světko. Můžem? Já teda jde chodíš učitelka, kedy už ideme. Lebo ja už... Aký je ten jeden naozaj silný, dobre? Máš ty to jedné ruky, pozrieš si, dobre? Prečo to také nede? Čo to je za materiál, keď to také nede? Čo to je, drevo? A myslíš si, že to je drevo? Dáš to na hlave? Ja si to tiež nemyslím. Z vnútornej strany je to biele a je to z kusku, dobre? Nerastie mu to na čele ani vzadu, ale to je dobre. Vidíte, aký je silný to nielen, dobre? Ja ti to pustím. Pripraviť sa. Pozor. Tak. Čo je? Držaj. Držaj. Dobrý rád.